Lebo utrpenie sa dá zniesť, len keď má človek istotu, že utrpenie nie je súčasťou chaosu, ale má v konečnom dôsledku svoj zmysel. Labyrinty a raje Jána Amosa. Moderné mirákulum o vzletoch a pádoch Komenského. Napísal Daniel Majling, réžia Ondrej Spišák, v hlavnej úlohe Martin Huba. Od 9. júna v činohre Slovenského národného divadla. Vstupenky v pokladniciach SND a online na www.snd.sk.